Prečo sa nám sedíš to trok? Drogy? Odkedy Robert Berci ho bude drogy? To je lácný turecký heroin. Dostane v Košice, budú jeho plné ulice. Ale my z Bratislavy, že je to dohodnuté na najvyšších miestach. Co to chceš vidieť? Pozri, kto to podpísal. Jaromus. Slovenská informačná služba. Od teraz preberáme vecmi. Farkašovci si na mňa najali vraha. Musíš ho dať urobiť niekomu zvonku. Ale kto je inžinier? Šikovný chlapec. Drahý, ale spoľahlivý pasov od troj písmenkovi. Dávno som to nevidel. Daj mi moca. Neboj sa, nezabijem ti ho. Ty, toto bola havária. Tak ho musel nabrať. Bulldozer. Niekto ho dobil na smrť. Potom nabúral jeho auto do steny a posadil na volant. Tak viem aj kto, takže prečo, aj kde. Myslel som, že sme parťaci. Ty mne veríš. Odraziť ťa môže iba takto, komu veríš. Čo som robil? Tak mi povieš, že si to nepamätáš, urobím ti scénu. Pozor, ozbrojená úpeže, úplne iná sadzba. Čo, Zlato? Som Lea. Čo je s mojím mladým? Prežijem. Keby sa mi to čo stalo, si to prečítaj, pusti si kazetu a môžeš o tom napísať. Keď budeš mať bule. Odkaz odovzdali? Vedia, že viem. Vojna našich ľudí s policajtmi. Je to najmenej, čo teraz potrebujeme. Keď chce vojnu, bude mať vojnu. Pojď dole, je on. To ti garantujem.